Predstav si, že si na pohovore pre pracovnú pozíciu, na ktorej ti záleží. Posunie ťa dopredu. Ponúka ti vynikajúce prostredie, flexibilný čas, sebarozvoj, lákavé finančné ohodnotenie. Ty sa cítiš sebaisto. Svoje skúsenosti prezentuješ tak, že na druhej strane vidíš v očiach personalistu nadšenie. Cítiš sa pripravene. Ako to znie? Ako realita, v ktorej sa ešte úplne nenachádzaš, ale chceš ju dosiahnuť? Potrebuješ niečo zmeniť, aby si vďaka svojim novým vstupom, tvojim novým zručnostiam zmenil aj výstup. V prvom module zistíš, ako sa na pohovor dopredu pripraviť. Na modelových situáciách uvidíš, aké to je nevedieť jasne odpovedať na svoju motiváciu. To znamená, prečo ťa pozícia vôbec zaujíma. Dostaneš tipy, ako to povedať a na ďalšej modelovke uvidíš, ako to v realite aj vyzerá, keď si pripravený. Pohovor je obchodné stretnutie. Potrebuješ sa vedieť predať. A v druhom module získaš návrhy, nápady alebo tipy, ako prezentovať hodnotu svojich skúseností druhej strane, personalistovi alebo spoločnosti, o ktorú máš záujem. Ako byť konkrétnym na pohovore, alebo ako využiť aj na prvý pohľad nerelevantné skúsenosti. A na konci dňa pri rozhodovaní sa personalista alebo manažér rozhodujú emócie. V treťom module nájdeš spôsoby, ako cielene pracovať s vytvorením dobrého dojmu alebo emócie. Na modelovkách uvidíš, aké maličkosti hrajú v tvoj prospech alebo proti tebe. Dostaneš niekoľko tipov, ako predstaviť svoje finančné očakávanie tak, aby si získal čo najlepší plat pre pozíciu. Klikni na kurz Ako zaujať na pohovore. Čaká ťa zmena, ak si jej otvorený.